Ahojte ľudia, vítam vás v hre Brawl Stars a ideme si pušnúť Leona na Max Tier. Zoberte si nejakú mňamku, hamburger, hranolky, sviečkovú, alebo neviem, kolu alebo niečo na pitie. Takže keď to nedopozeráte na jeden zaťah, tak sa k tomu potom ešte dakedy môžete vrátiť, ale neviem, ale to asi dopozeráte na jeden záťah. Keď ho nestihnem dať na maxku, tak nevadí, vrátime sa k tomu zajtra. Takže, no. Ja som ešte len začiatočník v natáčaní, takže to je moje prvé video. No som tam dal 2 shorty za ťapalapkou, takže ale iba shorty som tam vydal, že čo mám s tou lapkou robiť, buď ju mám hodiť o zem, alebo ju mám dať do blata, alebo neviem, čo som tam ešte hovoril. A ešte jedno shorto, kde som iba ukazoval tú lapku. Takže kľudne si to môžete pozrieť. Keď chcete, tak si to pozrite. Keď nie, tak ja nerozhodujem. Keď to budete chcieť si pozrieť, tak si to pozrite, hej. Tak si to pozrite, áno, ale keď nie, tak ja vás do toho nenútim. Keby ste chceli si pozrieť, tak si to pozrite. Ale ja vás do toho nenútim. Takže mám ho na 17. Chcel by som ho dať tak na asi 20, na 30, alebo dáme ho na 1000. Keď to nestihnem do večera ho dať na 1000, tak zajtra to dokončíme. Je práve 18:11. Takže keď to nestihnem, tak to dopušujeme zajtra. Koľčas po mne ide. Skoro každý po mne ide. Možno. Potrebujeme si nazbierať power cubky, lebo keď má takto power cubky, tak je z toho moc veľký rešpekt. Keď to viete. No asi áno. Ja to hrám tak dá z mesiac možno. Kenji sa tu odhalil. To vážne, ale Kenji bude ťažké zabiť, lebo on má nekonečno nábojov. No, neviem, či sa mi to podarí. Ja som v pasti, ľudia. Ja som že totálne, že v pasti. Aspoň, že som chcel dať ultinku. Edgar po mne skočí. Myslím si, že po mne skočí. Ale nie, že myslím, ale skočí po mne. To aj vidno, že po mne chce skočiť. On ma chce zahnať do rohu. Ja som si to myslel, ja som to nedal, ale nevadí. Musíme ho dať aspoň na 40, alebo keď sa mi to
podarí, tak ho dám na maxku. Ale keď to nestihnem, tak zajtra začneme pokračovať. No. Ja som začiatočný youtuber, hej. Áno, lebo ja som vydal 2 shorty, kde s ťapalapkou jedno video, že čo s ňou mám hodiť ju o zem, alebo dačo také, že čo s ňou mám robiť, dať ju do blata, alebo hodiť ju o zem, že čo mám s ňou robiť. Keď sa vám chce, tak si to pozrite, keď nie, tak nie, ja nikoho do toho nenútim, ja vám iba to hovorím, áno, ja vás do toho nebudem nútiť. Keď nechcete, tak si to nepozerajte. Mne to je jedno. Ale mne to je, že jedno, ľudia. Takže keď si to pozriete, tak si to pozriete proste. Mne to je jedno. A Maxka tu je OP. Ja som. Ale nevadí, 3. miesto je dobré. Takže, no, ľudia, takže... Tu je Crow. Nie. Ešte Pipa. To vážne. Beatuje. Tak to není. Ja som v tom úplný, že nezačiatočník, viem to hrať, ale hrám to iba mesiac. Alebo to je môj nový účet. Ja som mal starý. Ja som mal skoro všetkých brawlerov na maxke, ale takto mi ho ukradol a mi ho zmazal, takže som mal 20 brawlerov na maxke. Neviem presne. Na HD3? No, na HD2. Na HD2 všetko. Nie, to mám prehraté. Myslel som si dnesko. Niečo, pluska a plus 2. OK. 1 trofej a mám ho na 18. Mám ho na 18, takže... Keby ste si takto so mnou chceli zahrať, tak po tejto hre vám ukážem môj klub aj môj ID. Keby ste chceli, tak si to kľudne pre mňa, za mňa urobte. Takže 8 ja to minus nepoznám. Takže tu máte moje ID, áno. Tu máte moje ID, takže tu máte moje ID, áno. Ja sa dám základný skin, lebo nie si počet základný. Takže ideme ho dať na 20 a zajtra ho pošleme na 30, zajtra na 40 a potom ho už pošleme na maxku, keď sa mi to podarí. Takže furt každý deň si dáme, si takú challenge, že každý deň musím pušnúť Leona na furt proste na plus 10 týr, áno. Plus 10, že týr musíme dať. Takže teraz si ho dám na 20, zajtra na 30
zajtra na 40 a tak ďalej, 50 a max. Mohli by ste to dopozerať na jeden záťah, lebo má to 10 minút a 18 sekúnd, takže mohli by ste to popozerať na jeden záťah. Takže jedna výhra a mám ho na 18. Vážne som to iba s Coltom, ale Colt ma možno zabije, prekvapí. Ale nemyslím si, prekvapil. Ale na to nezabal tak. Ale docela dobre. Takže ešte 2 tyry a ukončíme to video, lebo za chvíľku si musím ísť písať úlohy do školy, si prichystať ešte veci, urobiť si 10. a naučiť sa dačo z vlastivedy sa máme. Tak mám toho dosť veľa, lebo Crow, tam je. Edgar, Kit, obidvaja majú 3 power cubes. Tu aj jeden, či tu nie. Po mne skočí ten Kit, alebo Edgar, alebo ja som tu obklopený. Takže tam ho na 20 a ja som bol takto obklúčený. Bumetos. Boom. Bumetos. Boom. Bumetos. Boom. Sme tu iba dvaja. No, keď sa ja nepočítam, tak sme iba dvaja, ale normálne sme traja. Aj so mnou. Takže nie. A na 3. miesto. Ale Winsplit 2. Dáme ho na 20 a nič. Takže dáme ho na 20 a zajtra bude pokračovanie, takže nie. Prosím, Candy, nechaj mňa na pokoji. Ja tu nič nespravím bez 0 power cube. Mohol by som si dať druhé miesto, tudak to je, tu Mortis. On keď strelí, tak ja tu nič nezrobím. To ten Sneaky time. Get ready? I'm ready, so have a new night. It's Asher the morning, Shishi. Nevšimajte si môj spev, prosím vás, lebo ja neviem spievať. Takže, áno, ešte jeden tyl a máme ho na 20. Takže tešte sa na zajtrajšie video, lebo ho dáme na 30. Nechám ho tak
Nechám ho na 20 a zajtra budeme pokračovať. Takže no. Dynamite. Nie, Surge po mne pôjde. On čo robí jeho motačka, ale osobí paverka totiž, ale dobré. Kľúčený. Aj keď to sa nedá. Fú, tak teraz som sa zachránil ako. Teraz som sa fakt, že zachránil ako. Ešte jedna hra a máme to. Nechaj ma. Ale po mne idú z každej strany. Ešte jedna hra a máme to. Ešte jedna hra a máme na 20. Konečne. Prečo je tak otravný? Tik. Najotravnejší brawler. Nie. Minus, nie plus 2, plus 2, plus 2, áno. Takže posledná hra, druhé miesto mám. OK, cousin. Teraz už jaké ťažké. Myslel som si, že začne hrať, ale on je úplne, že čo jeho Kaze zabil Finks? OK. Nie, že Finks zabil Kaze. Nechápem, že jak sa to stalo, ale dobre. Nie, tak Kenji. Nada asi viac HPčok než ja. Kým? Ahoj. Jedno druhé miesto. Alebo tretie miesto. Máme to. Takže čaute ľudia, pre dneskajšie video by to bolo všetko. Zajtra budeme pokračovať. Takže čaute ľudia.